Mňa by zaujímalo, že keď človek, treba ty si mala vyštudované tie dva jazyky, či aj v rámci kongregácie tak sa využívajú tie talenty, ktoré človek má, že čo je takéto tvoje miesto v súčasnosti a či sú využité aj tie danosti, ktoré si mala už pred vstupom? Určite sa využívajú, Nie je snaha, možno niekedy panuje taká predstava, že v tej reholi, aby pokorili tú tvoju pýchu, tak ťa pošlu tam, kde sa ti to najmenej páči a kde ti to najmenej vyhovuje. Tak by som rada zborila túto predstavu, pretože to tak nie je. Že i tie talenty dáva Boh, takže ich využívanie a plodné prežívanie je k jeho sláve a k radosti vlastnej i všetkým. Takže keď dostávajú priestor, je to len dobre. Čiže ty konkrétne teraz čo robíš? Čomu sa venuješ? Práve? Konkrétne veľkú časť času venujem práci vo vydavateľstve. Takže to je čítanie kníh v origináloch, rozhodovanie o tom, či je kniha pre nás vydavateľsky zaujímavá, či sa budeme uchádzať o autorské práva. Potom niekedy sa venujem i prekladom, alebo zase lektorovaniu už hotových prekladov, či zodpovedajú kvalitatívne, či sú také, aké majú byť, alebo či ten obsah zodpovedá. A venujem sa i grafickému spracovaniu, niektoré návrhy obálok. Určitú časť týždňa mám službu v našom knihkupectve. Čomu ťa ten reholný život učí? Keď to tak máš porovnať, že pred vstupom do rehole, čomu ťa to tak učí? Minule som počula veľmi zaujímavú myšlienku jedného kňaza, ktorý je členom jedného sekulárneho inštitútu, ktorý patrí do našej paulínskej rodiny. Ten kňaz sa volá Don Giuseppe Forlai. A on sa tam vyslovil, že človek, keď sa narodí, tak nie je ničím, ale stáva sa niekým. Musí sa všetkému naučiť, musí sa naučiť tej autonómii, musí sa postaviť na nohy. A v duchovnom živote je to presne naopak. Človek na začiatku duchovného života je niekým, alebo si to myslí, a musí sa postupne stávať nikým, až sa nakoniec plne odovzdá Bohu, takže už nebude on, ale ako vraví Pavol, už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus.